What's up boys, vítam vás pri ďalšom videu. Zas som dlhšie nič nenatočil, pretože som mal veľa roboty s mojou agentúrou a bol som aj chorý predtým, takže som trošku menej pracoval, som trošku viac oddychoval, ale sme tu naspäť na YouTube, keďže všetky videá sú celkom populárne, majú minimálne 4-násobok pozretí toho, čo mám ja subs na YouTube, takže si myslím, že to znamená, že vás to baví a tým pádom to môžeme natáčať aj ďalej, pretože baví to aj mňa. Vy sa aj niečo naučíte, keďže vám ukazujem aj nejaké veci, ktoré si myslím, že sú dosť napomocné. Skúšajte sami podnikať, ja si už vypnem svetlo, dúfam, že nebude extrémna tma. No, momentálne je už 15:48 a ja idem teraz k mechanikovi si po jednu súčiastku, ktorú som si tam nechala pred mesiacom, na ktorú som zabudol, takže si ju idem vyzdvihnúť a potom ideme rovno do štúdia. Dnes do obedu som bol doma, robil som niečo na mobile trošku a tak ďalej, ale nerobil som nič také zaujímavé, čo by som mal natáčať, takže som nenatáčal, ale rozhodol som sa teraz po obede, že prečo si niečo nenatočíme. Máme celkom zaujímavé veci na práci dnes a dlho nebolo žiadne video, takže môžeme ísť na to. Pre tých, čo neviete, moje meno je Max, mám 22 rokov a vlastním OnlyFans management agentúru, to znamená to, že pomáhame iným dievčatám, čo robia OnlyFans, zvýšiť ich zárobky a potom berieme si percenta z toho. Same od sebe tí dievčatá by nezarobili toľko, ako zarobia s nami, takže je to win-win pre obe strany. A na tomto YouTube vlastne sa snažím vám mladším ľuďom, alebo aj starším, keď chcete s tým začať, možno nejak pomôcť, alebo vás nasmerovať, ako to správne robiť, takže je to free value. Takže nezabudni dať subscribe a taktiež follow na Instagrame, kde dávam zaujímavé veci, či už z dovoleniek, alebo z mojej práce, alebo celkovo z môjho života. Ak ti zaujíma môj život, tak mi daj follow na Instagrame. Môžeme ísť na to. Práve pozeráme letenky do Hamburgu. Idem do Hamburgu po nové hodinky, čo som si dal vyrobiť. Idem tam na 2 noci s priateľkou, pretože už keď mám ísť tak ďaleko, tak sa niečo pozrieme, aspoň niekedy tie vianočné trhy. Rozmýšľal som, či pôjdem na aute, pretože rád šoferujem, lenže vychádzalo to do Hamburgu nejakých 12 hodín s tým, že človek nikdy nevie, aké budú teraz tie zápchy. A keďže aj idú Vianoce, taktiež môže aj nasnežiť a nakoniec z tých 12 hodín by sme šli 18 hodín a to sa mi fakt toľko nechce šoferovať, takže rovno pojeme letecky. Čo tiež nie je ideálne, keďže ja som z malého mesta na Slovensku a najbližšie veľké letisko je v Budapešti, takže 3,5 hodiny budem musieť cestovať do Budapešti autom, ale to je v pohode. Tam prídeme za 3 hodinky na aute, potom ho tam odstavím na letiskovom parkovisku a pojeme lietadlom priamym letom rovno do Hamburgu. Ceny sú podľa mňa celkom vysoké, keďže za 2 osoby zaplatím nejakých 650 € do Hamburgu a naspäť, čo hodinový let. Niekedy za 650 € sa kľudne dostaneš aj do Dubaju, by som povedal, ale tak bohužiaľ je to, čo to je. Letenky idem teraz kúpiť a momentálne mi písal jeden klient, ktorého mám na coaching, Slovák, že by chcel si zavolať, takže možno dáme s ním call. Ešte s jedným typkom som mal mať call, ktorý má môj coaching zakúpený, lenže ten nakoniec nemôže dnes, môže až zajtra, tak sa nám to posunulo. A dnes si dáme taký ľahší deň, ukážeme si, čo také robím v priemerný deň. Okay, chlapci, práve zostavujem nové SOPs pre ľudí, čo nám robia marketing. SOP je vlastne Standard Operation Procedure a to znamená, že je to vlastne niečo ako taký návod, kde vysvetľujeme, ako spraviť určitý task, čo pre nás robia. Teraz pripravujem SOP na Instagram, pretože pár vecí sa nám menilo na tom Instagrame. SOP vyzerá tak, ja to síce musím zakryť, ale je to normálne len file, je proste reálne napísané len krok po kroku, čo majú tí ľudia spraviť. Toto je niečo, čo nemôžem outsourcnúť žiadnym z mojich pracovníkov, keďže vlastne toto musí človek vedieť, to musí človek na to prísť a tak ďalej. Takže toto sú veci, ktoré nemôžem úplne outsourcnúť, lebo čokoľvek iné, či už chatting alebo samotný ten marketing už viem outsourcnúť, ale najprv musím mať vypracovaný ten návod pre toho človeka, aby vedel, ako to má robiť, pretože tí ľudia to najskôr nevedia. Takže pre všetkých z vás, čo tiež možno robíte OnlyFans management alebo aj iný biznis,
Keď chcete outsourcovať, stále natáčajte alebo vytvárajte SOPs, čo sú tie Standard Operation Procedures, čo sú vlastne tutoriály na to, ako spraviť ten daný task. Takže dajme tomu, že ty budeš robiť dropshipping a budeš potrebovať niekoho, kto bude, dajme tomu, budovať napríklad 5 Instagramových stránok, tak ty mu spravíš reálny tutoriál, že ako to má spraviť. Možno spravíš jednu tú stránku na tom tutoriáli, aby to videl a potom mu to odovzdáš a on už podľa toho môže to robiť. Hej? A preto je to lepšie si to stále natočiť alebo dať do nejakého dokumentu, keďže keby si to len na hovore ukázal tomu človeku, tak potom to už ďalšiemu človeku musíš zase znova ukázať, ale tu tým pádom, keďže to takto máme, tak to môžeme každému ukazovať a taktiež tieto SOPs sú prístupné všetkým študentom, čo majú môj coaching zakúpený, aby vedeli, ako majú na to ísť a ako to majú naučiť niekoho iného, aby mohli pre nich pracovať. Toto tu dokončíme a potom najskôr si pojeme umyť auto, keďže je extrémne špinavé. Ja nie som žiadny autíčkar ani nič, ale to auto je tak špinavé, že už to je masaker a už mi to nedá, takže ho pojeme umyť a uvidíme, čo ďalej budeme robiť. Stále sa ma ľudia pýtajú, že vlastne ako vyzerá moja práca, čo vlastne robím, lebo dobre, povieš, že vlastníš OnlyFans management agentúru je jedna vec, ale ako to vlastne vyzerá, nikto nechápe, čo je vlastne 99% náplň mojej práce. A je to veľmi jednoduché. Náplň mojej práce a čo vlastne robím je, že som reálne v kuse len na Telegrame, na WhatsAppe, ale proste píšem si s ľuďmi. Reálne nehľadajte za tým nič extrémne prešpekulované, neviem čo. A to platí o každom biznis modele. Ty v určitú dobu, keď už začneš outsourcovať všetko, tak ty už potom skoro nič nerobíš, len si v kuse vypisuješ s ľuďmi. Ja reálne mám na Telegrame, mi píše, že mám 200 000 správ dokopy neotvorených. Samozrejme niečo z toho je spam, alebo aspoň polka minimálne je spam. Ale tak ja ráno vstanem a mám 100 DMs, ktoré sú dôležité a ktoré musím odpísať, na ktoré musím reagovať. V jednej DM nám píše chatter, že toto mu nefunguje, v jednej píše niekto, kto nám robí marketing, že toto nevie, v jednej DM máme novú modelku, čo chce sa podpísať tam, v jednej DM máme niekoho na coaching, čo potrebuje s niečím pomôcť a proste každý deň sa zobudím a mám 100 takýchto DMs, či už na WhatsAppe alebo na Telegrame. Ako môžeme vidieť teraz momentálne, tu máme vlastne teraz riešime niečo s klientom. Neviem, či tam bude vidno jeho meno, dúfam, že nie, ale riešime s klientom vlastne jeho Instagramovú stránku, keďže vyzerala úplne zle a chcel si tam nakúpiť promos. A my, neviem, či viete už, ale isto som to hovoril už predtým, tak my nakupujeme proma aj pre iné klientky, nielen pre nás. No a teraz jeden, čo si zaplatil za proma, tak nám poslal stránku, ktorú chce vlastne promovať, ale keď som ju videl, tak som rovno napísal, že kamo, že musíš ju úplne prerobiť, pretože tá stránka vyzerala úplne ako bot Ervika. Musíte pochopiť, že tak ako je dobrý sales funnel, dajme tomu, keď ranuješ reklamy na čokoľvek iné, tak musí byť dobrý sales funnel, inak sa to neoplatí. Samozrejme, takisto je to aj tu. Keď ten Instagram vyzerá zle, to je ako taký ten sales funnel, tak na čo by si potom tam tlačil peniaze do toho a donášal tam traffic na tú stránku, keď tá stránka ako ten sales funnel vyzerá, že úplne zle. Takže takisto, to je, myslím si, že toto je dobrý tip aj pre vás, či už robíte OnlyFans management, alebo e-com, alebo to jedno čo. Predtým, než budete spamovať peniaze do reklam, kde ich veľmi rýchlo viete prepáliť, tak si najprv dajte záležať na tom, aby ten sales funnel bol on point a vyzeral tak, ako má. A potom sa posunieme ďalej, si ukážeme vlastne ďalší krok, čo bude vlastne potom spraviť ten revenue. Ještě jenom to jsem, že aj. Keď chlapci ideme umyť auto, ukážeme si, aké bolo špinavé. Podľa mňa je extrémne špinavé, tak je špinavé, že až ešpezetku nie je vidieť, takže by ma reálne mohli zastaviť policajti, si myslím, za to, že mám sakrytú ešpezetku, takže už bol fakt čas ísť umyť to auto, ale trošku si jej pojazdíme. Masakr, špinavé to auto. Takže už treba umyť.
OK boys, auto máme umyté, ako ste mohli vidieť, tak bolo že extrémne špinavé. Ako ono by to trebalo ešte viac umyť, nie je to stále umyté tak, ako by som chcel, ale nie som taký autičkár, ale narýchlo som si aspoň trošku umyl, aby bolo vidno aspoň tú značku. Momentálne ideme naspäť do štúdia, pretože máme ďalší call mať o chvíľu, takže to len tak stíham a uvidíme, čo budeme robiť dnes ešte ďalej. Práve sme spravili check-in, takže ideme už do Hamburgu. Idem kúpiť nejaký hotel, s tým, že už som niečo pozeral, ale tak chcem kúpiť niečo, čo je blízko centra, aby som nemusel ďaleko chodiť, keďže nebudem mať auto. Keď našli sme ubytko, tento 5-hviezdičkový hotel je rovno v centre Hamburgu a vyzerá celkom v pohode. Takže ten rovno buknem, nebudem to nejak extra premýšľať. Pre ľudí, čo možno necestuješ tak veľa, tak vám dám nejaké rady, na čo pozerať, keď bukujete si hotel. Pozrite si stále lokáciu, čo je extrémne dôležité, pretože v tých veľkých mestách, hlavne tu v Európe, je drahá doprava dosť, keď chodíš taxíkom a tak ďalej. A síce ty ušetríš, dajme tomu 100 eur na hotely, ale potom preplatíš 300 eur na dopravu, keďže budeš ubytovaný úplne ďaleko. Takže prvá vec, pozrieť sa na lokáciu, čo je extrémne dôležité. Ako druhé si pozri hodnotenia, nemusí byť z 10 z 10, ale aspoň 7,5 z 10 minimálne. Tretie, prečítaj si pár recenzií, hlavne tie zlé si prečítaj, s tým ale, že nemôžeš brať všetko vážne, pretože niekedy si ľudia sťažujú na úplné hlúposti. No a ako štvrté, odporúčam, aby ste si na bookingu zbierali body, alebo ako sa to volá. Napríklad ja teraz budem bookovať ten hotel cez môj mobil, pretože mám booking Genius Level 3. Ako môžeme vidieť, tak mám Genius Level 3 a mám všelijaké zľavy. Napríklad mám 10-20% dole z hotelov, taktiež mám niekedy free room upgrade, alebo mám zadarmo jedlo. Tu mám aj 10-eurový voucher. Minule v Dubaji napríklad sme mali zadarmo taxík z letiska, tak sme ušetrili 50 eur, takže určite sa to oplatí cez booking si zbierať tieto body, alebo ako sa to nazýva. Veľa chlapcov sa ma pýtalo, že ako vyzerá moja pracovňa, takže teraz si to môžeme ukázať. Keď budeme dnu, tak takto vyzerá moja izba. Mám tu že extrémny bordel, ale tak to je jedno. Tu mám nejakú krabicu, tu mám svetla, keď natáčam videa, tu mám statív. Takto tu vlastne prídem dookola. A tu vlastne mám stoličky vlastne dve, keď by niekto iný tu bol, lebo často tu niekto chodí pracovať ku mne, čo pracuje so mnou na mojej agentúre, ľudia z môjho okolia, tak tu si môže napojiť stále svoj počítač na monitor. Tu máme nejaké SIM karty z Teska, ako môžeme vidieť, pretože SIM karty sú náš najlepší kamoš. A tu je už môj setup. Takže ako to vyzerá? Tu mám aj Fortnite Battle Bus, keďže keď som bol menší, som mal veľmi rád Lego a Fortnite bola jediná hra, čo som hral. Tak keď som videl, že vyšlo toto Lego, tak som si ho musel hneď kúpiť. No a ako vidíte, mám tu veľa bordelu, túto myšku, čo vôbec nepoužívam. Tu mám od drona ovládač, sluchatka na mikrofón, tu je môj mikrofón, tu je môj počítač, ktorý custom build, tu je môj ledger, a mám dve, kde si vlastne odkladám krypto. Pre tých, čo neviete, tak toto je vlastne najbezpečnejší spôsob, ako si odložiť krypto, vlastne na také USBčko. Tu mám mikrofón na kameru, keď chcem na wireless niečo natáčať, ale stratil som ten druhý od toho, takže si musím kúpiť nové. A tu už je môj station, ako môže vidieť, máme zapnutý Chess, Telegram, WhatsApp, tu máme počítač zapnutý, práve sme mali Zoom call jeden, takže máme tu Zoom. Tu mám, toto sú takzvané, ako sa to volá táto tabletka, zabudol som, je to tabletka na podporu vlastne pracovania a fokusu, ale nie je to žiadny amfetamín ani nič, je to akože legit, je to v pohode. Toto je moja kamera, s ktorou natáčam niektoré zábery, je to Sony ZV-E10, asi 800 eur stála celkom v pohode. Tu máme potom nejaké pokuty od policajtov, ako môžeme vidieť, pretože často dostávam pokuty za rýchlosť hlavne. A tu mám ešte baterky do myšky, keď sa mi pokazí. No a takto vyzerá nejako môj setup. Cable management nemám žiadny, tu sedí niekedy druhý typek, tu sedí tretí typek. No a takto tu pracujem. Tam vlastne niekedy môžem dať kameru, ten statív, keď si niečo natáčať a tak ďalej. Teraz, keďže mám trošku času voľna, tak si ideme zacvičiť. Pre tých, čo neviete, tak mám doma vlastne takýto malý setup na cvičenie. Takže tu niečo odcvičím, pretože bol som chorý a nebol som ani vo fitku asi týždeň a pol, lebo som bol fakt chorý.
takže musím pomaličky dostať naspäť do toho cvičenia. Takže si dnes odcvičím doma a zajtra ideálne už pôjdem normálne do fitka. Keď boys máme odcvičené, som extrémne slabý, ako fakt ten týždeň a pol, čo som bol chorý, ja som necvičil, si doma spravil pár klikov, tak úplne som ochabol. To aspoň ukazuje to, že ako rýchlo človek stráca tú silu, aj tú veľkosť, ktorú kvázi nabral, lebo som aj schudol 2 kg. Pretože predtým, než som bol chorý, som mal 72 cca, teraz mám nejakých 70, takže som schudol. Ako to naberiem zase rýchlo naspäť, ale tak... Ale človeka to série a možno aj mrzí, keďže ja, čo som ektomorf, sa mi extrémne ťažko priberá, ale bohužiaľ. Momentálne je 18:37, ja sa idem nájsť s kamarátom do reštaurácie a teoreticky možno aj ukončíme toto video. Ďalšie video na tomto kanáli bude video, kde vlastne si preberiem moje hodinky, po ktoré si idem zajtra, áno zajtra. Hotel mám všetko kúpený, letenky všetko mám kúpené, prácu mám cca poriešenú. Ja ešte večer doma budem pracovať na updatenutej verzii môjho kurzu na OnlyFans, keďže minulý rok v januári presne vyšla tamtá verzia, teraz zase v januári vyjde nová verzia, ktorá bude 10-krát lepšia a bude tam viac informácií, bude to viac dopodrobne rozpísané, budú tam nové metódy, ktoré fungujú momentálne. Takže keď sa chceš naučiť, ako robiť OnlyFans management, tak sleduj tieto videá a tiež sa, pretože začiatkom roka budeme spúšťať ten kurz. Ja poviem na rovinu, že áno, je to extra príjem pre mňa, nebudem tu vymýšľať omačky, ale tak ja som aj predtým, než som mal kurz, som mohol ešte vidieť, že som žil slušný život, si myslím, pomocou OnlyFans managementu. Mám ešte tak proof a okolo toho, takže to nie je tak, že proste som prišiel na scénu a rovno predávam nejaký kurz a nejakú pičovinu, ktorú som v živote ani nezavadil, ako 99% ľudí na Slovensku, čo predáva kurzy. Takže tak, dúfam, že si ti toto video páčilo, nezabudni mi dať subscribe, follow na Instagrame, kde pridávam zaujímavé veci z mojich ciest. Vidíme sa na budúce. Čau, čau.